A vy si spomínate, ako ste boli prvý raz šokovaní, koľko z vašej mzdy si vezme štát? Práve o tom bude reč v dnešnom podcaste. Budeme hovoriť o tom, aké je na Slovensku vysoké daňovo-odvodové zaťaženie a prečo je zavádzajúce hovoriť o tzv. Hrubej mzde a o tom, že časť odvodov platí za zamestnanca jeho zamestnávateľ. V skutočnosti je to fikcia. Z ekonomického hľadiska vždy ten zamestnanec musí odpracovať tie odvody, ktoré za ňo zaplatí aj zamestnávateľ. Analytik Inés Robert Chovanculiak bude hovoriť aj o tom, ako môže jednoduché sprehľadnenie mzdového systému pomôcť znížiť dane a odvody a teda zvýšiť čisté mzdy, pričom inšpiráciou nám môže byť Litva. Vítajte pri počúvaní Inés na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast Inés na dnes. Hrubá, super hrubá, už naozaj chýba iba hladká, ale reč teda nie je o múke, ale o mzde. A na začiatok vysvetlíme si predsa len tieto pojmy, čo znamená čistá, čo hrubá a čo super hrubá mzda. No naozaj je v tom taký guláš a tento guláš vytvára práve to, čo sa dnes nazýva hrubá mzda a čo my nazývame polohrubá mzda. Lebo v skutočnosti táto mzda je iba fikcia a taká účtovnícka arbitrárna suma, ktorú niekto stanovil, ale nemá žiadne akéby ekonomické opodstatnenie. To, čo má ekonomické opodstatnenie, je na jednej strane čistá mzda, to je to, čo zamestnanci dostanú na svoj účet alebo dostanú to vo forme hotovosti do svojej peňaženky. A na druhej strane má zmysel a je nejak opodstatnená superhrubá mzda alebo niečo, čo sa nazýva mzdové náklady. To sú celkové náklady, ktoré zaplatí zamestnávateľ za zamestnanca. To sú také dva body na priamke, si ich predstavme, čistá a superhrubá mzda. A niekde medzi nimi arbitrárne politici alebo niekto proste stanoví, kde bude tá hrubá mzda. A teraz je zaujímavé sa pozrieť na to, že na ktorú stranu sa vychýli tá hrubá mzda. My na Slovensku máme vychýlenú viacej akoby doľava k tej čistej mzde. Teda nemáme taký veľký rozdiel medzi hrubou mzdou a čistou mzdou a to spôsobuje, že veľká časť zdanenia je taká keby neviditeľná a platí ju zamestnávateľ za zamestnanca. A Slovensko je tretia krajina, ktorá má najvyšší podiel odvodov platených zamestnávateľmi v Európe. Pred nami je Francúzsko a Rakúsko. K tomu porovnaniu sa ešte dostanem. Tak ako si povedal, to, čo zaujíma zamestnanca, je teda čistá a z pohľadu zamestnávateľa je dôležité, aké sú teda tie jeho celkové náklady. A keď sa vraciam k tej hrubej mzde, prečo práve najviac počujeme o tejto? Lebo zjavne sa nejedná ani o jednu z tých, ktorá je zaujímavá či už pre zamestnanca alebo pre zamestnávateľa. No je to preto, lebo náš systém vytvoril takú fikciu, že určitú časť odvodov platí za toho zamestnanca zamestnávateľ a hráme sa na to, že sa to nejak delí. Že túto kôpku zaplatí zamestnanec za seba, túto kôpku za ňou zaplatí zamestnávateľ, ale v skutočnosti je to fikcia. Z ekonomického hľadiska vždy ten zamestnanec musí odpracovať tie odvody, ktoré za ňou zaplatí aj zamestnávateľ. A ako som spomínal, v rôznych krajinách je to rôzne. A v tých krajinách, ktorých je veľká tá časť, ktorú platí zamestnávateľ, tak to akoby skresluje celú tú debatu potom o tom, že aká je vôbec vysoká mzda, lebo tá mzda hrubá je iná v rôznych krajinách a skresluje to potom následne ďalšie debaty o minimálnej mzde a podobne. Presne tak, už to aj začína byť celé zložité, z toho aj ako to popisuješ. A kým sa ale dostaneme k nejakému rozkúskovaniu toho, ako to v skutočnosti je a prečo je to podelené takto, tak ešte predtým, asi každý si pamätá ten moment takého toho spravodlivého rozhorčenia, keď si uvedomí, že vlastne skoro až polovicu jeho mzdy si vezme štát. A aké je teda presne vysoké daňovo-odvodové zaťaženie u nás? A skúsme to teda aj bližšie porovnať s inými krajinami, tak ako si to už načrtol pred chvíľou. A tak Slovensko patrí medzi krajiny s relatívne vysokým daňovo-odvodovým zaťažením. Je tu podľa štatistik OECD okolo 42%, pričom priemer je okolo 36%. Teda naozaj sú tu vysoké dane a odvody. A práve to, keby sme zrušili tú fikciu hrubej mzdy a mali iba tú superhrubú mzdu, alebo to, čo my nazývame, že skutočnú hrubú mzdu, tak by spôsobilo, že ľudia by naozaj videli ten rozdiel. Že človek, ktorý má dnes priemernú mzdu, teda tých nejakých 1150 eur, hrubom, by sme sa v skutočnosti rozprávali o tom, že tento človek má tú našu skutočnú hrubú mzdu až na úrovni 1550 eur
a na druhej strane by videl, že na účet mu cinkne iba nejakých 880 eur. Takže by odrazu pocítil ten veľký rozdiel. To slovo fikcia je asi veľmi trefné, čo si použil, najmä pri tomto bližšom opise, že vlastne tie odvody sú tak šalamúnsky rozdelené medzi zamestnanca a toho zamestnávateľa a začína to byť teda poriadne neprehľadné. A tak ako ja, tak teraz si v tých úvodzovkách to tajomstvo miest asi uvedomuje väčšina bežných ľudí, ktorí sa tejto téme nevenujeme. No a keďže vyznať sa v tom je už celkom náročné, tak tieto nejasnosti sa určite nejako odzrkadľujú aj v tom bežnom živote. Deje sa to? No, v bežnom živote to spôsobuje dve veci. Na jednej strane to vytvára taký neustály konflikt na úrovni podniku, lebo keď príde zamestnanec za svojím zamestnávateľom, že zvýš mi mzdu o 100 eur, tak aj keď ten zamestnávateľ súhlasí, tak v skutočnosti následne cinkne zamestnancovi na účet iba 70 eur, ale v skutočnosti musel zamestnávateľ zaplatiť až 135 eur. Takže toto je na jednej strane taký konflikt na úrovni podnikov a potom to vytvára problémy na úrovni spoločnosti, že politici môžu udržovať relatívne vysoké dania a odvody, lebo si to ľudia neuvedomujú, že koľko platia tých daní a odvodov. A potom, ako som už spomínal, pomáha to tlačiť aj na zvyšovanie minimálnej mzdy. Pretože keď minimálna mzda je medzi krajinami porovnávaná v hrubej mzde, tak tá slovenská minimálna mzda je tak opticky znižovaná tým spôsobom, že máme vysoké odvody, ktoré platia zamestnávateľia. Uvediem len príklad. My máme tento rok na Slovensku vyššiu minimálnu mzdu o nejakých 22-23 eur ako Česká republika, ale naši zamestnávateľia musia platiť viacej o 35 eur ako českí zamestnávateľia. Teda máme vyššiu tú skutočnú hrubú mzdu, ale zároveň zamestnanci uvidia iba o nejakých 13 eur navyše na svojich výplatných páskach oproti Českej republike. A toto všetko je vlastne teda skryté v tých odvodoch, ktoré si teda neuvedomíme. Správne to chápem? Správne, je to tam všetko ukryté a je to taká fikcia, ktorú vytvára súčasný systém. Táto neprehľadnosť nie je teda vôbec nič, čo by prospievalo ani zamestnancovi, ani zamestnávateľovi, tak teda má z toho akože benefitovať štát, lebo toto celé, čo si opísal, to na mňa tak pôsobí, že to je taký trik štátu, aby sme si nevšimli, že koľko vlastne tých peňazí mu odvedieme v podobe daní a odvodov. To mám akože takto chápať, že štát nás takýmto spôsobom chce vlastne trochu tak obalamutiť? Ono, takýto systém môže vzniknúť aj bez toho, že to niekto zamýšľa a že to tak akoby tajne vytvára. A to len z toho dôvodu, že politici sa snažia akoby uľahčiť si prácu a proste keď idú schváľovať nejaké zvýšenie daní, tak sa to snažia čím najviac zakamuflovať, aby to tí voliči nevideli, lebo tak nikto nemá rád zvyšovať daní. A v ekonomii existuje taký koncept, sa to volá, že fiškálna ilúzia. A táto teória popisuje to, akými rôznymi spôsobmi sa politici snažia ukryť to daňové zaťaženie. Keď napríklad platíme na Slovensku DPH-čku, tak to je tiež do veľkej miery také skryté daňové zaťaženie, že veľa ľudí si neprerátava, koľko platí na dani z pridanej hodnoty. A taktiež, keď politici sa veľmi často zadlžujú a financujú verejný sektor na dlh, tak to je tiež taká skrytá forma zdanenia, alebo budeme to musieť zaplatiť niekde v budúcnosti. Mm-hmm. Keď už teda človek aspoň pochopí ten základ, ako to v skutočnosti je s tými daňami a odvodmi, tak nevyhnutne sa natláča taká tá otázka, že prečo to máme podelené takto zložito. A už si aj popísal, že tá zložitosť vychádza z toho nastavenia formálneho. A aj tak, akože asi nie je tak náročné, že veď nech sú všetky tie dane a odvody pokope, aby v tom bol ten poriadok, ale keďže to tak nie je, tak teda niečo za tým je. A dá sa to teda zjednodušiť? Alebo majú to niekde upravené lepšie? Čo by bolo riešením? Riešením by bolo zrušiť túto fikciu vo forme polohrubej mzdy a zaviesť skutočnú hrubú mzdu. To znamená, že hrubá mzda by predstavovala všetky dane a odvody, ktoré sa platia z práce. A takéto niečo nie je len nejaký náš vymysel, ale už sa to podarilo presadiť v Litve, kde zrušili prakticky všetky odvody platené zamestnávateľom. Ponechali tam iba nejakých 1,7% odvodov platených zamestnávateľom a ostatný zvyšok platia zamestnanci za seba. A teda presunulo sa, alebo zrušila sa celá tá fikcia a tí zamestnanci tam vidia, že koľko naozaj platia na daniach a odvodoch. A čo je zaujímavé, v Litve mali tiež vysoké dania a odvody, okolo 41%. A keď zavedli túto reformu, tak politici znížili toto vysoké zaťaženie práce a znížili ho na nejakých 37,7%.
Takže jedna vec je teda preorganizovať to, a keďže stále je to daňovo-odvodové zaťaženie naozaj vysoké v tom porovnaní s ďalšími európskymi krajinami, čo si spomínal na začiatku, bolo by teda ďalším krokom, tak ako v tej Litve, podobné znižovanie aj u nás? Ako som hovoril, máme tu vysoké tie dania odvody aj v porovnaní s ostatnými krajinami, takže určite je priestor a bolo by to správna cesta. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.